Budova na pomedzi mesta a zelene bola nominovaná na prestížnu cenu za architektúru. Každý detail v tomto priestore hrá rolu, preto aj technické riešenia musia rešpektovať estetiku priestoru. Majitelia a najmä zákazníci čelili problému. Klimatizácia nestačila chladiť v lete a vykurovať v zime. Navrhli sme im preto riešenie, ktoré dokáže zabezpečiť teplný komfort počas celého roka. Do kaviárne sme zvolili výkonnú 6 kW jednotku a kuchyňu doplnila ďalšia s 5 kW výkonom. Dizajn sme prispôsobili modernému interiéru tak, aby klimatizácia nenarušila celkový vizuál. A my sme radi, že práve klimatizácia Mitsubishi je tou, ktorá neruší návrh priestoru a prispieva ku komfortu pri vychutnávaní si dobrej kávy.